Grazie Nathan. Cosa c'è scena, no? Tanto è già, no? Thank you.
Já jsem urobil jenom taký rozhovor o Top Feste, který je vždy skvělý. A tam jsem spomenul, že občas nám zvukári robia problémy, ale ľudia, tento zvuk, čo je tu, ďakujeme krásne, skvělý. Profesionáli, díky moc, zdravíme hore, zdravíme vľavo, vpravo, všetky.
dobrý, aj to zlé. A to mi robí celkom fajn. Znova na seba sa skupina Indigo. Oh!
ja viem, asi trochu jednoduchšie, že? A to je tá správna chvíľa, aby som vám predstavil kapel Indigo vo vedecko-fantastickom zložení. Na klávesové nástroje už 18 rokov v skupine Indigo. Chlapec z muzikánskej rodiny Piešťany. Marek Večer. Že na naše koncerty chodia krajšie baby. Tak raz s nami. Jano! Lau!
preto, že to máme tak vymyslené, preto. Tak ja už skoro nevážem, ale pomôžete mi? Že to slovieš, keď zas a znova prelietám si, ako vysí prichytená, v tých hlinách vysokých bráv, nikto nezachytí tvoje lana, keď sa ľudíš to mýská. Oh,
Ďakujeme vám.